Ale kde som tu peňaženku nemal? A tá mladá padne. Mladý pán Lačová vypadla. A ja idem, ako by to mohlo vypadať na ňu? Debilov, tak keď to najebaný, tak to je. Čau, Laco. Serus, Lace Moravce. Ja hovoríš si skladné? Hej, hej. A to poznáš na tom roce? A sa môžete hambiť, sme tam remizovali minulý týždeň, jedna prevda. S Lyonom. Áno. Ja som tam bol, a kedy tak, no to je hľadá na do 5 rokov, ale tam je kurva cigáňov tiež najebali. Je tam cigáňov? Cigáňov a kuriev. Sama kurva tam je fakt. Ja som bol v 2 krčmách a sami cigáň do piči. A hovorím, to je 5 rokov dozadu. Tam taká ulica 1. mája, tam sú sami cigáni, ja? Sami cigáň, hovorím do piči, ja som sa tam bál. Ale aj tu je veľa cigáňov. Tu v Prievidzi. Nie je nič, ale je tu dosť, že som tu vedel. No čo je mŕci, no. Keď sa dožijeme 2050, tak tu bude už 50% cigáňov. Tak robia zle. Ale ja mám ženu cigánku. Ale poriadne je poslúchať. Moja žena robí ZDA, do Pankice robia, 33 rokov. Ale tak poriadne je potom pohodlné. Majú to zrušiť teraz. 33 rokov. Tam robí moja žena. A že si na nejakého, alebo mám dceru? A že si na deti máš nejaké? No syna mám. Syna? Keby sem prišiel, tam nás vyjebe všetky troch. Taký veľký, mocný je. Tak kuchára robí. Kuchár, tak sa náje dobre, napapá sa. V meste robí, tom bystre tam. Taký to bol ak ja. Pribral dosť, aký? Na 18, no keď treťak vyšiel. Hej. Hovorím, má 100 kilov. Keď mi jebne, reku, nitráskou rudne. Nájdem. Ja sa mu bojím aj volať čo povedať. Koľko má rokov? 20. Však ti hovorím, 2 roky. Od 18 za 2 roky. 20 kg pribral. 25. Ty vláde robíš teraz? Ja na ihrisku. Na ihrisku? Fotbalovom. To na ihriskom? Tu, na hlavnom, no. Tu som robil na kurtách, na tenisových, 2 roky. Ten tu, kde sme do... To je nejaké plážové kúpalisko, ne? Tam, Križum. To je zamok za riekou. Tam som robil 2 roky. Ale si poviem dôchodok vyjebať, aj? Pani mám 10 rokov. Hej. Tam te zajebali tí baníku. 20 domrelo teraz, no? Tam som robil. To je ťažká robota bola, nie? Kurva. Žene som povedal, že keby mi dali 500 eur na týchtu, tak by som tam nešiel. Pani Bohu. To je ešte horšie, ako bola kedy teraz. Ja som za žlakov. A som tam robil 10 rokov. Ja som miesto vojny, čo som mal na vojnu, tak som 10 rokov podpísal. Hej. Keď inti kokoti prišli v 68. Rusi. Včera bolo výročie nejak. 21. Keď som bol akorát tretiak som bol učený. Piči. Tam to bolo zlá robota, ťažká, nie? To je diere. Ja som elektrikár vyučený. Hej. Ale keď si to teraz pomyslím, Pána Boha, kade som ja chodil, ja reku, musel byť mŕtvý. To je štvorne, 1,80 m mali, ako... Takto boli, zajebané. Ja som, čo som mal on, ako elektrikárku, takto dal som šroubovací kľúče, takto, 70 cm, a som sa plazol. Zajebané. Ja som prišiel len... Vrtačku som prišiel zapojiť. Ja som bol dotratý, od vlaku.
mokrý jak koň. A zarobil som, čo je to bol za komunistov, čo som zarobil tedy? 3000 korún. To bol dobrý plat tedy, nie? No to bol dobrý plat. No ale potom som si našiel tieňu, túto prievidy. A im tam som chodil na zmeny a tu som si našiel prievidu a tu som zarobil 5000. A na ranú zmenu. A bol som doma. A to mi tie handlové, jak som chodil vyjebaný, som bol najkničový. Ja som notorik. Poviem pravdu, opitý chuť. Ja som zaspal vo vlaku, som sa horné šťubní zobudil. Pána veľa piči, to bolo so mnou. A tieľný som robil 18 rokov. A to je dvojka kategória. Hej. Na zánku som robil, tam som zase mince jebal, pil, zóne, v tej studne. Zo studní magnetom hovoril. Magnetom som vyjebával. Každý pondelok, po sobote, po nedelu ja som mal 500 korún. Čo som povyťahoval. A potom hádali mince a ty si to magnetom všetko Ja vyjebal. som magnetom vyjebával, dnes pondelok. Nie to piare sa jebali ráno. Pána, to bolo piči. Papca bol hotový som ja, riaditeľ. 500 korún každý pondelok si to... Každý pondelok som mal 500, najmenej 500 korún. A ešte plat si mal k tomu. No čo, plat som mal normálne, ale pondelok, ako po sobote, po nedele, hej. Tam chodili tie one, Zájazdy, rodinky. A hádzali tam. Si chytil magnet, vyjebal si Ja to. som vyjebal na magnete, hneď 50 korún, hneď prvý raz. Reku, ja nemusím ani žrať doma. A tá ten nový stánok, čo je? Aké Slávia, Krčma, tam som Solvinová krabica bola, no, Solvina. Tam som chodil rozmíňať. Ja som jej tak rovno dával, len potom papier rozdával. Veľa papierov si, hej. Som tam dorobil kokotín. Potom som za na tenisových kurtách robil 3 roky. Tam bolo piči, tam som bol furt najebaný a kôň. Tie turnaje robili, Nestle, Uniparma. Vždy som 20 ja som ukradol koniaku a nikomu nechýbal. To je pekné. A jebali tie one drahé. Metaxa, Napoleon. Hej. To sa mi ľúbilo. A raz som si schoval 2 flašky a bola záverečná. Keď sa kurva, ja ti hľadám si. Kurva, reku, zlodejov, ja tie flašky 2 ukradli. A koľko ja som ti inde dal. Taká ona bola, ako transparent, taký oný, no. Ja reku, som mu tam dal. Koľko, ja som ti ho dal do takého oného. Taký krík, čo bol. A ja ti tam húkam ešte, reku. Zlodejov ešte aj zlodeja ukradli. Nič, ja som v kríku boli. To ti bol taký hodný, ja tam som mu zajel, ja ten plakal. Kokot konský. A Nestle, keď tam mali on Nestle, Karpatia. Hej. 10 kg čokolád som najebal, do krčien som doniesol. Krčmáky, ešte nežali čokolády. Ja som ti poukradal, som poschovával. Nesle, čo je Karpatie. Viem. Kávy, pohárok, ja som do 15 pohárok som mal. A to je ten pohár stojí 200 korún. No, 180-200 korún. A i tí čokolády hovorím. Krčmárky ani pivo nepili, mali dole čokolády želali. Bistro, tam, čo je u nás. Septima či... Áklub. Áklub, hej. Áklub, oproti. Septime, tam som zase 2 basketbalista nachodil. Ešte Krávské tu hral. My tam máme na sídlisku za Potočky nejakú rodinu. Do Papuča sme občas chodili, do Papuča. Tam si tiež chodil? Pravda, že? Tady chodím, keď idem na roboty. Ja tam ideš na štadión, tam je na štadión, hej. Keď idem na roboty, začnem. 55 centov stojí pivo, aj čo ti poviem.